Ahoj. Joj, tá stolička. Dobre, vydýchaná. Hej. No Lenka, chceš vedieť, čo ťa čaká, alebo sa opýtaš ty na nejaké otázky? Tak zatiaľ nemám žiadne, keď ma napadnú sa opýtam, môžete vy rozprávať. Aké krásne srdiečko máš na spodu toho hrnčeka. Málo kedy sa ukáže v káve. Doma ťa čaká manžel, ktorý je veľmi obetavý, má ťa veľmi rád, veľa toho robí pre rodinu. Ty máš otvorené srdiečko pre cítenie iných ľudí. Ale nemôžeš zabúdať na jednu vec. Ty nosíš pod srdiečkom ešte ďalší život a musíš dávať veľký pozor. Stres jedno s druhým. Aj by si chcela vedieť, čo nosíš pod tým srdiečkom? No, ja som sa nechať prekvapiť. Proste, ja viem zatiaľ, že dieťatko je zdravé, že má 2 ručky, 2 nožky a mám doma dosť vecí detských, takže chcem si to nechať ako prekvapenie. To tak. Pri prvom sme vedeli, že čo to je a potom keď sa ďalšie 2 narodili, tak to bolo také krajšie ten moment, takže chcem si to tak nechať ako deti, keď sa tešia na Vianoce. Žiadne nebezpečenstvo ti nehrozí, len musíš dávať veľký pozor na tvoj zdravotný stav. To jediné ťa môže ohroziť. No, zatiaľ sa necítim nejak, veľmi dobre sa cítim, ako som nejak taká emočne, ale to som stále tak a celý život, že myslím si, že nie som nejaká iná zmenená. Aj keď som doma, tak som stále taká istá, takže... Ty máš veľkú oporu máš doma. Ja viem, že máš strach. Strach, že sa bojíš o deti. Je ti smutno, že iní naokolo, áno, o tom ani nevedia. Ale ty s tým v noci, keď zatvoríš oči, trpíš, lebo ti je smutno. No však to stačí, že ja trpím, na čo to majú iní vedieť. Všetko raz skončí. A to, čo robíš, tak to budeš mať vrátené. A nemusíš sa vôbec báť o deti. Ty sú v poriadku. A tvoj manžel stále myslí na teba a pomáha ti. Aj po duchovnej stránke. Určite tam hore niekto je a dáva pozor. Tak sa báť vôbec nemusíš. Si silná, tak ty dokážeš to, čo ty chceš. Musíš si veriť. Keby si chcela ešte niečo vedieť, sa ma opýtaj. A som rada, že deti sú v poriadku a to je všetko. Nechcem nič vedieť. Čo sa mňa týka, to nie je podstatné. Môžem ísť? Tak ti prajem. Všetko dobré. Ďakujem pekne. Dovidenia.